by som vám veľmi rád predstavil týchto ľudí, ktorí tu dneska pre vás vypluli kus svojej duše v dobrom, ako vydali, tak asi by som to správne mal povedať. Tak hádam, začína sa od dám našich krásnych, to sú naše dievčence spevačky Barborka Fecková, Lucka Bírňáková, Miška Sadová, Maťka Mišenová. Sú nádherné, úžasné, krásne. Bola tu medzi nami aj Zuzka. Zuzka žiaľ Bohu, ale má maličkú Elišku, takže musela ju ísť skrátka zaopatriť také maličké. A ešte vlastne k tejto partii patrí Julka Vavreková, ale ona je úplne čerstvá malička, takže ona tu s nami nemohla byť, ale tešíme sa vlastne, keď príde znova. Po mojej pravici Stanko Baláš, ktorého som už predstavoval, jeho veľmi asi predstavovať netreba. Husličky, basová gitara, za iných okolností ešte elektrická gitara, Miško Germuška, fantastický akordeón, úžasne krásny chlap, Jojo Hrušovský, kontrabas, Petr Germuška, cymbal, s čelovkou aj bez, Jožko Franek, violová kontra, neboli brača. Po ľavej strane zvyčajne moja pravá ruka pri tvorbe a robení muziky a CD-čiek a tak ďalej. Eduard Fertáľ, Edko, Robko Egereši, ďalší perkusionista. Moje meno je Mišo Smetanka. Všetci sa voláme Karpatom, si nazývame. A teraz vám zahráme poslednú takú jednu vec, ktorú máme obzvlášť radi naozaj. Je to Kolomíka. A mala by to byť, hádam, taká normálne karpatská hymna, pretože v rôznych obmenách sa táto skladba hraje po celých Karpatoch. Zahraj mení musíčeko, zahraj Kolomíky, tanaj si a potancuj s mazeradou. Čoho zmene moja mene, mlíva je srnejko, tak ja leše stane hraby, som veľká dribnejko. Zupiločka hraje, jak ma bola stripná, lež prosia veľká je Kolomíka divná.
pekne ďakujeme, prajeme vám všetko dobre, príjemnú noc, dávajte pozor, keď pôjdete dolu. Ešte som zabudol predstaviť, alebo poďakovať všetkým naozaj ľuďom, ktorí sa snažili odstrániť technický problém, ktorý ani nebol často našim technickým problémom, ale VSS sme spomínali. Maroš Vaško, to je človek, ktorý má s nami trpezlivosť a robí fantastický zvuk. To je tam vzadu, ho veľmi nevidíte. A Ferko Hvízda, je to Ferko, ktorý nehvízda, on sa tak volá, Ferko Hvízda, ktorý je náš manažer a ktorý sa naozaj o nás stará, že by sme od hladu nepomreli. Keby ste niektorí mali záujem o niektoré z našich albumov, niekde pri Zvukárovi sú. Ďakujem vám veľmi pekne, prajeme vám dobrú noc.